Keď pozeráme priame prenosy z parlamentu, že občas máme pokývať hlavou, aby sa nám rozum nezastavil. Je to pravda? 100%. 100%. Máme ešte otázku, či existuje návod na použitie mozgu. A či napríklad viete aj o tom, že teraz jedna blondinka prešla cez rozum učiteľovi autoškoly, konkrétne zadným kolesom. Tak to už.